Tento rozhovor je dostupný aj vo forme podcastu. Link nájdeš v popise. Ja som Beka a to, že sedím na tejto strane refresher obývačky, znamená, že ty si ideš práve teraz pozrieť ďalší rozhovor. Tentokrát to bude s mladou talentovanou spevačkou, s ktorou debutový rozhovor ti prinášam práve teraz. Ema Drobná je jedna z najznámejších slovenských speváčok, ktorej skladby sa radia medzi najhranejšie. Svoju kariéru začala víťazstvom 4. série československej Superstar. Jej single Words z debutového albumu You Should Know sa niekoľko týždňov držal na prvom mieste v hranosti nielen na Slovensku, ale aj v Česku, čo potvrdila neskôr cena SOZA za najhranejšiu skladbu roka. Pripravovaný druhý štúdiový album avizovala singlom Demons, ktorý vydala na konci minulého roka. Okrem hudby má blízko aj k móde, študovala dizajn v Dánsku a je považovaná za jednu z najlepšie obliekajúcich sa Sloveniek. Aktuálne ju môžeme vidieť usmievajúca po boku Filipa Šeba. Krásna Ema, vítaj u nás v Refreshery po prvýkrát. Krásna Veka, ďakujem, čaute. Som rada, že si prijala pozvanie a ja hneď na úvod poviem, že my sme sa párkrát rozprávali na eventoch, kde sme boli spoločne, mali sme nejaké rozhovory. Potom sme absolvovali možno, že milión rozhovorov medzi štyrmi očami, no ale pred kamerou sme sa nikdy takto dlho nerozprávali, takže dáme si premiéru. Teším sa. Hneď na úvod skočím do témy, ktorá je podľa mňa že najviac zaujímavá, pretože ty viem, že chystáš druhý album a chcem vedieť, ako si momentálne s ním na tom. Chystám, alebo viac menej už som dochystala. Z mojej strany je to už hotové. Ešte je jedna nedorobená skladba, pretože to bude feat. Takže ešte ten treba dokončiť, ale už je to hotové, viac menej. Ako dlho si pracovala na tom druhom albume? Sú tam skladby, ktoré sú už viac ako rok. Akože minimálne predstava o nich je už hotová viac ako rok. A potom sú tam skladby, ktoré sú úplne nové. Takže neviem, že či môžem povedať, že aspoň tak rok a pol sme to robili. A tak intenzívnejšie asi 3-4 mesiace. Ja som počula ten album, ano. Tak trošku. A ja by som bola veľmi rada, ak by sme si mohli pustiť kúsok z tvojej skladby. Takže akú budeme počúvať? Myslím, že sme sa rozhodli pre kúsok z piesne skladby, ktorá sa volá Watch Over Me, alebo je to zatiaľ iba pracovný názov. To ešte neviem sama, necháme sa prekvapiť. Takže ale poďme na to. Toto sme začali robiť, že poďme spraviť takú srandovnejšiu, že ja neviem prečo, ale mám stále potrebu nejako ísť do hĺbky v textoch. A tu som si povedala, že to nechám skôr tak na ten taký letnejší pocit, nech to znie viacej ako to má byť nejaké úplne deep. Tak to začalo, potom to skončilo trošku aj tak, že v podstate to není to úplne hlboké, ale není to zase ani plítke. Není to úplná plítkina. Ty si mi pustila túto pesničku, tuším v aute, že čo na ňu hovorím a ja, že super. A potom som zistila, že to spievaš ty. A že však to je naozaj že výborná skladba, ktorá ďakujem, Beka. Ktorej text som sa aj naučila. Aký máš emocionálny vzťah k tejto skladbe? To, že môj emocionálny vzťah k nej je vidieť teba, ako si ju spievaš o pol tretej ráno. No dobre, a ktorá teda z tohto albumu je pre teba naozaj taká, ku ktorej máš takú tú silnejšiu väzbu? Je tam jedna, ktorá sa volá Better Like This a asi k tej mám takú, taký väčší vzťah. Ak by si si mala vybrať na album akýkoľvek feat, s kým by to bolo? S kýmkoľvek zo sveta? S kýmkoľvek, aj z tejto miestnosti. Teba som počula spievať, prepáč, nevyberám si ťa, ale nie, tak si super. S kýmkoľvek, neviem, že ty ma poznáš lepšie, s kým by som chcela fiť. No Stormzy tu síce nie je, ale ja si myslím, to? Že s ním by si chcela mať. Áno, to je pravda, však sme sa o tom rozprávali tisíckrát. Stormzy ho by som brala. Ako ti prerušila korona plány s albumom? Stalo sa niečo také, pričom si si povedala, že sa to pokazilo? Asi mi to neprerušilo nejak prácu v štúdiu. Práve naopak, tým, že sme mali viacej času a menej
gigov a výletov, tak sme trávili viacej času, takže som korone za toto vďačná. Uh-huh. Nie, že by som jej bola vďačná, ale za to, že možno aj tým, že bola táto karanténna situácia a pozrušovanie všetkého, tak som mohla tráviť viacej času v štúdiu. Ako sa bude volať album? Ešte neviem. Mala som niečo na mysli, ale ešte som není rozhodnutá. Kedy by mal výjsť? Najnovšie to asi pripadá na jún. Na konci roka si prišla so singlom Demons. Áno. A máš k tomu aj klip, tak sa poďme pozrieť. Pracovala si na klipe aj s Lackom Cmorejom. Prečo vyzerám, že si to užívam? Trošku násilnejšia scéna mi to prišlo, ale ty vyzeráš, až si to teraz popísala, že si to užívaš. Lacko je perfekcionista. Ako si zvládala jeho choreografiu? Lacko bol úplne skvelý. A aj to, že je perfekcionista, je úplne skvelé, pretože nič nenechá na náhodu. Aj tie náhody sú niekedy dobré a dá sa s nimi, akože niečo zaujímavé vznikne, ale s Lackom sa mi robilo veľmi dobre a tým, že on je tak dobrý tanečník a vie, kde chytiť človeka na to, aby vyzeralo všetko reálne, ja som v podstate nemusela toho veľa robiť. Neublížil ti pri žiadnej scéne, lebo niektoré vyzerajú veľmi tvrdo? Neublížil mi, nie. Akože nebolo to najemne, hej, stenu, tam ale nebolo to je to, o čom hovorím, že on naozaj má ten cif v tých rukách, že on síce vyzerá to, že ma hodil do tej steny, ale on ma tesne pred ňou zastavil ako keby, takže to spomalil celé a zbrzdil, takže naozaj žiadne modriny, nič podobné. Ak si máš spomenúť na klip, ktorý sa ti zafixoval ako ten, na ktorom sa ti najlepšie robilo, tak to bol ktorý? Na tomto sa mi robilo veľmi dobre, lebo všetci od osvetľovačov po Lacka, čo tam so mnou tancoval, boli naozaj veľmi príjemní a celé to bolo úplne, že príjemné natáčanie, žiadny stres ani nič, to som tiež už zažila, to není vôbec príjemné. Ale napríklad aj klip Words bol super, lebo sme ho natáčali v Anglicku a navštívila som všetky moje obľúbené miesta, kde rada chodím, takže aj to bolo fajn. Ty si teraz spomenula, že nemáš rada, keď je nervózna atmosféra na pláci. Čo ťa vie najviac vytočiť? Ty si ma zažila aj vytočenú, pamätáš si? Keď sa na niečom dohodnem, alebo je niečo dohodnuté a potom to zrazu tak to tak nie je. To ma vie asi vytočiť. Alebo možno, že správanie režiséra je ako dôležité. Poviem to takto, že je niečo dohodnuté, potom to tak nie je, ale ovplyvní to môj výstup. Uh-huh. Vieš, čo myslím? Ja asi áno, a myslím si, že asi ostatní. Pamätáš si aj tú situáciu, o ktorej hovorím. Bolo to, myslím, že v Žiline niekde ten iný dohodnutý sme boli, že tam... Áno, si áno, áno. Ja teda vysvetlím pre našich divákov, tak my sme boli na jednej akcii spolu, kde ja som moderovala a ty si spievala, kde teda produkcia veľmi zabudla na inír. To je vlastne odposluch spevačke do ucha, aby sa teda počula, aby mohla teda odspievať naozaj veľmi dobre. A nebolo to tak. A pamätám si, že som ťa tam videla a... Dobre, ja stačí. Ja som odstupila meter dozadu, ale výkon bol naozaj perfektný, takže OK, ďakujem ti za túto odpoveď. Ideme sa teraz pozrieť na zábavnejší klip. Teda nehovorím, že ten predtým nebol zábavný, ale tento bol tiež trošku zábavnejší a je to spolupráca s Ultrazvukom. Že sa môže hanbiť, no ja som jej od tejto chvíle začínal fandiť. Mela jak rugby zápas, fotky na brane a doživotný zákaz. Ty vieš, že viem byť aj celkom zlá. Drobec. Ty sa mal o mňa báť. Dobre, opýtam sa ťa, ako si mala veľký problém urobiť tomu milému, malému pánovi to, čo si mu spravila? Bolo to pre mňa veľmi nepríjemné. Raz myslím, že síce ono to... Nie, boli to naozajstné flášky a ja som mu ich 6-krát hodila o hlavu. Raz ho to myslím, že aj zabolelo, tak už na ten taký 5-krát. Mm. A nebolo to pre mňa vôbec príjemné, ale tak...
tak on hlavne hovoril 5 krát, že ho to nebolí a na 6 krát povedal, že jau. A vtedy začali ľudia panikáriť, že či sa mu asi naozaj nič nestalo. Poďme k tvojmu Instagramu, máš tam 200 000 ľudí. Je niečo, čo ťa naozaj ešte dokáže prekvapiť? A nemám rada, keď ma niekto označuje do súťaží. Aj mne to robia, no. Ja viem, áno, sťažovala si sa, potom som si to začala všímať a je to fakt, že toho veľa. A vyhrala si niečo už v súťaži, kde ťa niekto iný označil? Lebo ja chcem konečne vedieť, že či sa to podarilo niekomu. Neviem, ale neviem, čo by som z toho potom, že by mi niekto dal polku iPhone. Možno. Mám tu otázku od fanúšika. Najhoršia otázka, akú si dostala od novinára? Boli sme raz na jednej, zase si tam bola. Akože tých otázok bolo veľa. Ale boli sme raz na jednej premiére filmu v kine. Stále sme boli v kine. Myslím, že to bola afterka nejaká v tom kine. Stali sme tam a prišla za nami novinárka a spýtala sa, že no čaute, a čo vy tu? To bolo super, nie? A my, že... To si pamätáš, nie? To bolo super. Vtipné. A to bola taká vtipná, to sa stáva. No. A potom ešte také... Bola som v takej show jednej, kde nás pretvarovali do... Musíme sa napodobňovať spevákov, spevačky a podobné veci. Potom ešte mi často takú otázku dávali, že... Bolo to pre teba niečo nové? Aha. Hej. Nejaká najzvláštnejšia požiadavka od bulvárneho novinára? To mňa zaujíma. Raz som robila cez telefón, teraz nedávno jeden rozhovor a pán normálne, že stojí, čo stojí, že strašne chcel odo mňa počuť, či som bola v detstve, akože, či ma policajti chytili, niekde, či som mala nejaká, či niečo, čo som spravila, že vytržníctvo, niečo. A ja, že viete čo, raz sme na jarmoku s babami volejbalistkami smečovali do stromu, do listov a takže pár listov sme tým odsmečovali z toho, hej. Tak policajti nás napomenuli, že prečo to robíme, že či nám tie stromy niečo spravili. Tak sme sa museli teda ospravedlniť. Stromu alebo? Pánovi policajtovi. A toto som mu povedala a strašne to bolo pre neho nezaujímavé. Úplne chcel, že a niečo, neutekali ste pred policajtami a niečo takéto. A je, že fúha. No ja som sa cítila, že som málo kriminálna. Dobre, poďme teraz k móde. Ty si ambasádorkou novej kolekcie CCC, k tomu sa ale ešte neskôr dostaneme. Ty si ale študovala v Dánsku dizajn. Ako to ovplyvnilo tvoj pohľad na modu? No, celé Dánsko ovplyvnilo môj pohľad na modu, by som povedala. Nie len to štúdium, aj vlastne ho ovplyvnilo celé Dánsko pohľad na všetko, by som skôr povedala. Na modu, tak neviem, mala som tam 17 rokov, myslím, odvtedy zmenilo, ale bavilo ma to veľmi. Dokonca som bola označená za spravila som akože najkrajšie šaty a tak. Nechcela si sa niekedy aj venovať móde? Chcela a potom sa stalo to, že som začala spievať a prestala som. No škoda, veľká. Hej. Nik. Teda. Si kabelkový alebo topánkový typ? Topánkový. Koľko párov topánok máš? 15, 20. Pamätáš si na nejaké topánky, ktoré teraz, keď si na ne spätne spomenieš, tak si sa strašne sa hanbíš za to, že si ich nosila a v živote by si to neobula naspäť? Jak vyzerali? Hej. Také tie chleby. To bolo asi, keď som mala 13 rokov. To bolo v móde, že dísička a takéto. A také chleby, také veľké, vieš, a teraz akože mali tvora chleba na nohe. Aha. No. Akože, tak zase sa to nosí, ale... A vlastne počkaj, však teraz mám tiež chleby. Beriem späť. Ty si novou ambasadorkou pre kolekciu CCC. Čo je pre teba dôležité pri výbere topánok? Kvalita. Asi najviac. Aby sa nerozpadli. Takže kvalita a ešte, aby to neboli baleriny. To je veľmi dôležité pre mňa. Ako sa volá tá kolekcia, ktorej si ambasádorkou? Kvalita.
Teraz sme sa vrátili o mesiac. To je normálne, že náhoda. To nebude náhoda. Nie, naozaj, akože kvalita a nadčasovosť sú také veci, po ktorých idem v topankách. My si dáme teraz ale súťaž, takže pre vás, milí naši diváci a fanúšikovia, môžete vyhrať 100-eurový voucher do CCC a Ema bude toho súčasťou, takže Ema vymyslí otázku a vy budete odpovedať na jej otázku do komentárov a potom niekoho vyberieme. Takže tvoja súťažná otázka znie... Vlastnili ste niekedy pár topánok, za ktoré sa hanbíte? Comment below. Ešte predtým, ako sa pustíme do série rýchlych otázok, mám pre teba takú aktuálnu a veľmi otravnú tému. Do čoho ťa donútila korona kríza? Čo za bežných okolností nerobíš? Asi do pečenia. Mm-hmm. Lebo varila som aj predtým, síce teraz varím viacej, ale do pečenia. Naučila som sa robiť jeden koláč, urobila som ho už 6 krát. A doniesla som vám. Ó, koláčik. Páči sa, to je pre vás. Ukáž? Za ten nemiestný joke, ktorý som povedala pred chvíľkou. Dúfam, že to máte na kamere, sú tu 3 kúsky, takže ja mám jeden a ostatný tým si musí rozdeliť ďalšie 2. Hej, prepáčte, už sa nám míňa, ešte som chcela nechať 2. Na záver si dáme otázky, ktoré budú veľmi rýchle. Pozor, niektoré budeš musieť doplniť. Ale pokúsime sa naozaj, že rýchlo vybrať odpoveď, takže prvá otázka. Robila si predskokanku aj LP, aj Jamesovi Bluntovi. Ktorý z nich krajšie voňal? James Blunt. Dobre. Vieš, koľko videní má aktuálne tvoja skladba Words na YouTube? Neviem. Viac ako 8 miliónov. Oh. Mikloško alebo Louis Vuitton? Mikloško. Radšej počúvať v aute celý deň Rytmusa alebo Separa? Pozor, Separ si toto určite pozrie. Separa. Ak by si nebola speváčka, čo by si robila? Neviem, šila by som. Kartové hry alebo kalčeto? Tak toto je ťažké. Asi, môžem dať, že oboje? Môžeš. Kôň alebo poník? To je od Batka otázka. Od koho? Od Batka, od kameramana. Kôň alebo poník? Vidíš, hovorím, že bizarní ľudia sú tam vo svete. Kôň. Ocot alebo kôpor? Spolu a... Put it together and it's a win-win. A tlačenka k tomu. Hey. Ema, ďakujem ti veľmi pekne za to, že si našla čas, za to, že si nám priniesla koláče. Držíme ti palce, aby... Počkaj, to nemôžeme urobiť. Drž mi palec. Tak iba takto na kameru. Aby si mala veľa inšpiratívnych dní a aby bol album čo najskôr vonku a aby si mala samé super reakcie. Ďakujem. Čaute.